Slovenský červený kríž tento rok organizuje 26. ročník valentínskej kvapky krvi. V tomto roku prebieha od 15. februára do 19. marca. Napriek tomu, že je nepriaznivá situácia kvôli koronavírusu, tak darcov krvi neustále potrebujeme a týmto by sme ich chceli pozvať nielen mladých ľudí a študentov a všetkých zamilovaných, ale aj ostatných, ktorí majú chuť pomôcť takýmto spôsobom, že darujú krv. V tejto mimoriadnej situácii je to darovanie krvi trošku iné, ale v tom zmysle, že sa darca krvi musí objednať na hematologicko-transfuziologickom oddelení na presný čas, aby sa tam spolu nestretávali darcovia na jednom mieste.